Ahojte, dnes si ukážeme klip Multi. Ide o jednoduché multifunkčné kliešte, ktoré slúžia ako prívesok, či už na kľúče, na ruksak, niekam do brašne alebo niečo podobné. Majú niekoľko funkcií. Ja som tie funkcie naschvál takto otvoril, aby ste rôzne nástroje mali možnosť vidieť. Chcel by som to predstaviť trošičku zbližša. Samozrejme, základom sú štandardne kliešte. V tejto časti prakticky nájdeme aj štikačky na drôt, ide o tieto dva ostré zúbky, ktoré dokážu jednoducho pod tlakom prestrihnúť nejaký drôt a podobne. A samozrejme, kliešte majú rôzne využitie, či už niečo budete potrebovať dotiahnuť alebo niečo podržať. Myslím si, že využitie tomu nájde každý. Ja osobne som práve tento model daroval môjmu vlastnému bratovi zhruba 2 roky dozadu. Môžem povedať, že je s ním maximálne spokojný, sám to len chválil. A ďalej tu nájdeme otvárač na flaše, plochý skrutkovač na konci toho otvárača, z opačnej strany je tu pilník, to znamená, že ak budete potrebovať, neviem, opilníkovať si nechty alebo niečo jemne zabrúsiť, nebude s tým nejaký problém. A taktiež tu nájdeme klasickú jednoduchú čepel noža. K týmto nástrojom sa dostáva lepšie, keď máte kliešte zatvorené, to znamená, že po zatvorení vidíte, že ten otvarák nie je problém sa k nemu jednoducho dostať, použiť ho takisto ako ten skrutkovač na jeho konci. Ide o plochý skrutkovač, otvorím ešte ten nožiček, takto nejako vyzerá tá čepielka. To znamená, že ak budete potrebovať niečo odkrájať, niečo otvoriť, po prípade nejakú krabicu, nebude s tým žiadny problém. To telo je pomerne dosť masívne, čo mu zodpovedá aj váha. Tá je rovných 100 gramov, ja viem, nie je to najľahšie ako prívesok na kľúče. Na druhej strane myslím si, že je to trošičku daň za odolnosť. Predsa len ak to takto vidíte otvorené, tým, že to jednoducho pekne sa to dá chytiť ďaká tomu hrubšiemu telu, ľahšie sa s tými kliešťami narába, dokážete tomu dať väčšiu silu pri tom stlačení, tým pádom či už hrubší drôt prestrihnúť tými cvakačkami alebo niečo silnejšie prichytiť tými kliešťami, myslím si, že je to veľmi účelné. Na dolnej strane nájdeme ešte veľmi jednoduchý maličký krížový šubovačik, to znamená, že ak sa vám povolí nejaká skrutka, šupka alebo ako chcete, v okuliároch alebo v niečom drobnom, nebude s tým problém, dá sa to veľmi ľahko jednoducho zakrútiť naspäť. Na druhej strane nachádzame klip na pripojenie, či už teda k nejakému ruksaku alebo ku kľúčom, to už je skutočne na vás. Tento multitool alebo multifunkčné kliešte malé nárade dokážete zložiť do takejto jednoduchej, veľmi malej podoby, napríklad v porovnaní s mobilným telefónom. Nie je to vôbec také veľké, môžem povedať, že skutočne ide o taký veľmi ľahký, drobný model. Tých 100 gramov samozrejme na kľúčoch by to možno niekomu mohlo vadiť, na druhej strane myslím si, že nie je to nič katastrofálne, počasie sa to zvyknete. Ja osobne som to skôr nosil napríklad vo Wombat brašni alebo teda v ruksaku, ktorý nosím pravidelne. Je dobré mať niečo takéto multifunkčné vždycky po ruke. Dodám, že rozmery prakticky kliešti sú 88 x 28 x 17 mm, to znamená, že skutočne ide o kompaktnú záležitosť. Najdlhšie, najväčší teda rozmer je 88 mm, čo znamená, že nemajú ani 9 cm. Vyrobené sú z nehrdzavajúce ocele, to znamená, že ani pri nejakom používaní v spojení s vodou a podobnými vecami by sa nemalo stať, že by nejako tieto kliešte mohli začať hrdzavieť. Mne osobne sa veľmi páči, môžem povedať, že v skutočnosť, že sú odpružené, majú tam tú drobnú pružinku, ktorú môžete vidieť v tejto časti. Je to veľmi uľahčujúce prácu pri nejakých drobných súčiastkách, pretože ak potrebujete energiu na to, aby ste stále tie kliešte ešte otvorili, je jednoduchšie, ak teda sú odpružené a stále si ich len pridržíte, je to jednoduchší pohyb, ako ich stále otvárať a zatvárať, ak chcete niečo pustiť alebo niečo podobné. Samozrejme, aj model Clip Multi prichádza vo vodeodolnej krabičke s rozmermi 120 x 70 mm, čiže o nič neprichádzate. Prakticky tieto krabičky prichádzajú spolu s každým doplnkom, s každým nástrojom od 3 utility a môžete sa teraz poľahnúť, že aj práve Clip Multi budete mať v tejto krabičke. To je z mojej strany asi všetko. Ja vám ďakujem a teším sa na vás pri ďalšej recenzii. Ďakujem.